Pred týždňom sme vám začali približovať vedomostnú zábavnú súťaž Kolotoč, ktorá sa uskutočnila v Žarnovici 11. júna 1993. Konala sa v réžii Domu detí a mládeže Žarnovica, menovite v réžii pána Eduarda Drienka. Popri súťažiacich z Hliníka nad Hronom, od Ruše Hámrov, Župkova, Vihní, si v prvom kole dobre počínali aj domáce dvojice zo základnej školy na ulici Fraňa Krála a zo základnej školy Andreja Kmeťa. Na súťažiacich ale čakali ešte ďalšie dve kolá s podobnými a nie menej náročnými úlohami. Ako sa účastníci Kolotoča s úlohami popasovali a ako súťaž vlastne dopadla, to si teraz pozrite v druhej časti záznamu. Zistili ste všetky odpovede, rozmyslite si, čítam druhú otázku. Zvonenie je znamením pre po A žiakov, že je už konečne po hodine, po B učiteľa, aby už neskúšal, po C školníka, aby si odrátal, koľko chýba do konca. To bola druhá otázka, máte? Tretia otázka. Čo je to cviker? Cviker. Čo je to cviker? No. Po A, žiak, ktorý precvičuje cviky pre ostatných. Cviker. Po B, poľnohospodár, ktorý pestuje cvikľu. Cviker. Po C, druh okuliara. No, čo myslíte? Takže, štvrtá otázka. Čo si uvaril slávny vedec Newton miesto Vojca? Čo si uvaril, prekladám, slávny vedec Newton, Newton, miesto Vojca? Po A, sliepku, po B, hodinky, po C, lyžicu. Po A, sliepku, po B, hodinky, po C, lyžicu. V druhej otázke. Zvonenie je znamení pre. Tu je takisto odpoveď číslo B správna. Učiteľa, aby už neskúšal. Potom tretia. Čo je to cviker? Neviete, čo? Jedine C je správne, áno. Bielna, to je ten druh okuliára. Po štvrté. Čo si uvaril slávny vedec Newton miesto Majca? Boli to hodinky, čiže Bčko. V poriadku, ideme na druhú časť druhého kola. To sa nazýva sladké predmety. No, čo to v praxi znamená? Je to asi také niečo, ako robí pán Drienko, čiže namotáva nejaké sladkosti na motu, teda ešte na týchto motu z obudu sladkosti. A z jednej strany sa postaví nežná polovička družstva, ktorá väčšinou je to žena. No a z druhej strany opačná polovička, čiže keď tam žena, tak tam muž. A k každému povrázku. A tie sladkosti, ktoré sa tam nakoniec snáď aj upevnia, budú hrísť systémom obidvaja naraz z každej strany. Pripraviť sa, pozor, Ale ste, čo myslíte, hodí? Posledný.
No, prvá súťažová, druhá časť, druhého kola, myslím, že si to zvládneme. Mužské osadenstvo skupiny, čiže jedného súťažného družstva, si zoberie do ruky švihadlo. A koľko bodov potrebuje k nejakému akože tomu víťazku alebo tak, tak koľko si za minútu sa bude snažiť naskákať. A ideme pripraviť sa, pozor, štartu, teraz. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť, trinásť, štrnásť, pätnásť, sedemnásť, osemnásť, devätnásť, dvadsať, štyridsať, dvadsaťjeden, dvadsaťdva, dvadsaťtri, 24, ak to skáčiš pre Boha. Na, fuj. 24 máš. To je uvidíš. No, poď, poď, poď. 24 máš. 25, 26, 27, 28, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 32, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 34, 5, 6, 36, 37, 38, 39, 30. Dosť! Doskákali sme Zajkovia. Tuto tento človek stratil nejakú peňaženku, podrážku, alebo kedy, nech sa páči, to ti odovzdávam. Ďalší dvaja, teda vlastne dvaja sa nám zlúčili do posledného účastníka, ktorému bude vrátať osobne po takto do stredu, čo tam na kraji budeš šmidlať. Výborné. No, priprav sa. Pozor, napejavni, štart! 2, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 11, 11, 36, vážení priateľa. To bolo posledné 7. družstvo, no a prechádzame do ďalšej, poslednej časti druhého kola. No a to bude zase vec, ktorú si mali už spomínaní súťažiaci pripraviť. Nie je to tanec, je to spev. Sú informovaní títo ľudia? A keďže ste už tu videli niektorých takých akože výraznejšie osobnosti, ktoré sú oblečené v krojoch, krajov sú oblečené, takže títo budú dokonca, no ja sa na nich teším, uvidíme. No. Tam okolovala tešie riečka, tam pod javorom hajitlenom odáva. Poreznala som sa jaj boli, javorový listok zavolí, javorový listok zavolí, že ty môj najmilejší voskajče. Zaklinala mamka, v nedeľu záhranka. Stávali na dvore na báňu, po báňu.
Vy ste tie dve boli už zhodruši, nie? Áno. No a vy ste čo? Zhodruši. Ja zhodruši, ja to viem, že zhodruši, to som už povedal. Ale vy ste asi staršie, máte? Osmačky. Osmačky, to ste už tá hodná garnitúra, osmačky. Nech sa páči, moderný tanec, Madonna, nejaká piesň. Takisto ho budú mať napísaný aj napísané aj naši účinkujúci, ale budú tam musieť niečo zmeniť. Čiže prvú časť porekadla nechať a druhú zmeniť tak, aby to bolo nejaké vtipné, humorné. Napríklad ma napadá, kto druhému jamu kope, zlato vyhoráva. Nie je všetko zlato, za čo sa dá niečo kúpiť. Aha, no. Dobre, to bolo prvé družstvo. Druhé? To druhé mňa ukope, pripraví druhého ten pôžitok. Ale to bolo druhé družstvo, ja som vám zobral jednu odpoveď. Tretie družstvo. Kto chce sa vyjiť, musí vedieť utekať. Aha, dobre. Takže, čtvrté družstvo. Ako sa to volí volá, tak sa volá rovná ozíra. Ja vás odštartujem, 3, 2, 1, 0, minus 1, štart! Ideme na poslednú časť tretieho kola a to bude tanec ide až na konci, to najlepšie priateľia na koniec, je to presne písanie názvov, no a o aké názvy ide, takže konkrétne, ja si budem hovoriť potichu abecedu, asi takto, ne? No áno, niekto vás zastavia, asi sporoty ma zastavia, povedia stop, ja poviem písmeno a na to písmeno títo súťažiaci všetci napíšu 4 názvy, ktoré sa začínajú tým písmenom. A konkrétne názov byliny, názov nejakého jedla, názov nejakého povolania a názov zvieraťa. Takže, no keď máte, sedíte a čudíte, dobrá, výborné, ktorý poriadku, nejaké poriadku, poriadku, tak, no, takže,
Máte, kto má prvý? Teraz ty si mal prvý, ne? Áno, aké? Bylina Harmanček, jedlo Harla, povolanie Hovár. Ako hovníva, a čo je povolanie? Zviera Hroch. Hroch? Výborné! Čo by ste bol druhý? Áno, vy ste bol druhý. Nie, ty to boli, čo sa chváli, čo mám, ty to boli. Čo ste mali? Bylina. Počkej, čo teraz. Bylina hra, jedlo haušky, povolaný horár a zviera vos. No, neodpisovali, to bolo tretie drusko, ktoré bolo druhé. No a tretie drusko, ktoré bolo šieste drusko, však? Na čo si mali mene? Bylina Kukavka, jedlo Valušky, povolanie Hodňa a zbývať. Hus. Dobre, takže to bolo 6 druhých slov, ktoré som čo našli. Na tom mieste 5 bol... Smrtý. Čo dobrého ste zosnovali? Hrachor. Ako? Bylina Hrachor. Hrachor? Áno. Jedlo halušky, povolanie horár a zviera husenica. No, husenica je zviera, áno. V poriadku to bolo prvé, tu som na štvrtom mieste. Na piatom mieste sa umiestnil, to je? Či na šestom? No, je na piatom, výborné, na piatom. Harmanček, halušky, bylinka. Ha, to bolo to pekné, to sa to skoro nie. Dobre, šiestý. Ste boli, vidíte? Dobre, čo dobre? Hrachodok, hrach, mysl. No, to je všetko. V poriadku, 6. miesto, družstvo číslo 5. A 7. družstvo, miesto, družstvo číslo 7. Takže čo? Hrach, hrachová polievka, heret, hýl. Aha, hýl. A to je čo ako všetko? Hýl. Zviera. To je zviera, hýl. Aha. No, prečo nie? Tak to je, a povedzte, že je to zviera. Každopádne 7. miesto, 7. družstvo. V poriadku, no a poslednou časťou 3. kola. Kolo súťaže Kolotoč 1993 začalo tzv. Otázkami spod školských prahov. Nasledovala konzumácia visiacich sladkostí bez pomoci rúk, chlapci potom skákali so švihadlami a dvojice absolvovali súťaž v speve. V rozhodujúcom treťom kole najprv súťažiaci upravovali do vtipnej podoby porekadlá. Potom prečerpávali vodu z fľaše do fľaše a hľadali slová s rovnakým začiatočným písmenom. Vyvrcholením bola súťaž v tanci. Porota, ktorú tvorili pani Alena Kršiaková z regionálneho kultúrneho strediska v Žiari nad Hronom, pani Iveta Obrtlíková z Domu detí a mládeže v Žarnovici a divadelník pán Eduard Šebian, musela nielen počítať dosiahnuté body, ale aj hodnotiť viaceré súťažné výkony. Neprehliadnutelný moderátor Miloš Žák vyhlásil výsledky a usporiadatelia odmenili všetkých zúčastnených. Prvenstvo si odniesla dvojica z Hliníka nad Hronom. Z našich dvojic skončili žiaci zo základnej školy na ulici Fraňa Krála na 2. mieste
a žiaci zo základnej školy Andreja Kmeťa na 4. mieste. Na druhom striebornom mieste skončilo družstvo D zo Žarnovice.